Dnes vás zoberieme do útrob akvaparku Tatralandia, kde sa len tak nedostanete. Aby ste si užili kúpanie v akvaparku naplno, musíme sa oň poriadne starať. A práve preto vodu dokonale čistíme a pri všetkom dbáme na ekológiu. Práve preto používame morskú soľ, aby naše bazény boli zdravé aj pre vašu pokožku, ale aj pre našu prírodu. A ako vzniká takáto slaná voda? Je to zložitý proces. V tejto miestnosti sa zmieša spolu so sladkou vodou v pripravených vreciach, ktoré k nám putujú priamo z mora. Potom si vy môžete užiť úžasné kúpanie v Tatralandii bez zdravotného rizika a ešte aj s blahodárnymi účinkami. Ak ste zvedaví na viac informácií, choďte na stránku tatralandia.sk.